Centrum ocenilo svojich najúspešnejších športovcov a trénerov tohto roka. Pamätnú medailu určenú pre najlepších reprezentantov centra si odniesli karatistka Monika Višňovská, orientačné cyklistky Hanna Bajtošová a Stanislava Fajtová, jachtár Patrik Polák, bežkyňa na lyžiach Alena Procházková a vodáci Peter Čonka a Jana Dukátová. Skutočne k úplnému ideálu chýbali úplné detaily, možno aj trošku šťastie v niektorých momentoch, takže ja som spokojná. Ako vidíte tú svoju predchádzajúcu sezónu, ste s ňou maximálne spokojná, alebo ešte je tam niečo, čo vás možno škrie? Tak som spokojná s predchádzajúcou sezónou, určite sú tam niektoré tie veci, hlavne čo sa týka po zdravotnej stránke, že to ma trošku tak mrzí, ale urobila som teraz preto všetko, aby to bolo lepšie. Špeciálnu cenu za celoživotné dielo prevzal z rúk legendárneho československého diskára Imricha Bugára dlhoročný športový funkcionár Anton Íring. Objavom roka je šermiarka Dagmar Barániková. Za 22 rokov by každý urobil nejakú robotu, ktorá po ňom zostane, a som veľmi rád, že sa môžem chváliť, že aj výsledky sme nejaké dosiahli. A tie stovky športovcov, ktoré dneska po Slovensku chodia, môžu dobro spomínať na tie roky, ktoré strávili v tom kolektíve športovcov. Bol si tam?